Swag! Ahojte, tu je Adamo a prinášam vám let's play na hru Euro Truck Simulator 2. Prepáč za zlú grafiku, ale troška by mi to sekalo, možno. Takže dáme si nejakú tú jednu hru. Takže dáme si to z Rakúska, Slovenska. Tak vyskúšame, ne. Moment, chvíľku. Tak, ja vám budem takže vysvetľovať, o čo tu vlastne ide. Uvidíte zo pár failov, troška viacej failov, to nevadí. Dúfam, že vám aspoň troška príde smiešne, ak nie, tak dám videa také už fakt smiešne. Len potrebujem lajky. Ježiš preboha, kde to sme? Dáme si stierače, ne. No. Takže máme ísť tam. Že normálne plním pravidlá, ne. Nebudem nejak hodiť, tak aby som, ako by som to nemal. Dáme si smerovku. Len škoda, že je tma, to som nechcel práve, že. Nesekaj. Dobre, nevadí. A to potom upravím, aby to... Jebeš. Nevadí, dobre som to zaparkoval. No. Dobre to je. Či? Ježiš Kriste, no poď už. No hurá. Hej, som čo spravil. No. Nejak tu máme tmu. Kokos, no máme krásne sedačky, vyhrievané, ne. Vyhrievané sedačky. Nie je mi zimka na riťku. Nemám volant, lebo kupovať to nechcem. To sa mi nie, že by sa mi to neoplatilo, ale tak. Nemuselo by pršať, to som tak nechcel práve, že pri tomto... nevadí, prejem na červenú. Nevadí, nedostal som pokutu. Toto bude posledný krát. To som prešiel na červenú, OK? Vieš ako. Tak, ideme. Keby si chceli dať niečo odo mňa, dám vám do popisu videa. No dobre, ja na červenú, to som nechcel, to som zabrzdil. Nevadí, troška sa na mňa zasmejte, troška si povedzte, že som ale len troška dementný chlapec. To je normálne. Takže ideme, Boh vie, kde to ideme. Troška budem... vypadlo mi to. Nevadí. Natáčam druhýkrát som natáčam Minecraft pre kamošov server. Dúfam, že sa vám to páčilo. Teraz začnem Euro Truck Simulator 2. Poprípadne budem točiť ešte CS-ko. Idem stiahovať hru Far Cry 4. Ak chcete nejaké let's play na nejaké hry, napíšte do komentáru a napíšte mi, ako by to malo byť, čo tam chcete vedieť, a to s radosťou Amnéziu alebo také veci, House of Creep. To by som stiahol alebo poprípadne kúpil. A tak proste, prosím vás, like, odber, to mi fakt veľmi pomôže. Ako som povedal, začínam natáčať to videa s kamarátom. Tak dúfam, že sa to nejak vydarí. Dúfam, že vás bude dosť. A povedzte to aj svojim kamarátom, mi napíšu, ja s radosťou odpoviem na hociaké otázky. Napríklad, prečo mám nick Adamo. To je podľa kvôli môjmu prezvisku Adamec, tak si dal Adamo. To je normálne. Prosím vás, keď náhodou dačo odkopčím, prosím vás, neklbte ma za to. Ježiš. A tak Gogo je môj dobrý vzor, toho mám hrozne rád, kúkával som videá. Ale tak skúsim aj ja niečo spraviť takéhoto, čo aj on. Nejdem kopčiť. Nejdem. No tatarapa.
A tak mohol byť už deň, čo? Ma toto nebaví. Aha, počkaj, už asi prestalo pršať, no, to by som si mal asi vypnúť. Radšej si dám diaľkové. Do popisu vám dám môj Facebook a chcete, mne úplne jedno, prosím vás, lajky, odbery, nejaká komunikácia so mnou, to mi fakt prospeje k ďalším videám. Takže ako som povedal, napíšem do komentárov, aký chcete let's play na nejaké hry. Dota 2 to tiež mám, ofenzív, Counter Strike, Global Offensive, no. Nie, proste povedzte si. Ja vám to poprípadne spravím, ale musíte mi za čo dať. Lajky zbieram, odbery. To mi úplne bude stačiť. To sa pýta, že prečo nemám Kormán. V ďalších videách spravím tak, že budete ma vlastne aj vidieť, ako budem hrať. Len teraz nie, lebo teraz som vlastne začal a nechcem to teraz ešte rozbiehať. Vlastne ak uvidím, že to bude aspoň nejakých 20 odberov, alebo tak, že vlastne sa niekto na mňa kúká. Parkovisko, dobre. Že sa vlastne na mňa niekto kúká, tak ja s radosťou sa ukážem a chcete Mafiu 2, Mafiu 1. Ja to nejak posťahujem a Prototyp 2, povedzte si hociakú hru, ktorá sa dá stiahnuť alebo poprípadne kúpiť. Ja si kúpim, ja mám na to dosť peňazí, nechcem sa chváliť, ale tak Ježiš, no dobre, vydá mi. No, takže takto. Teraz budem chvíľku ticho, aby ste si užívali, ako to jazdím. Mali by sme to vypnúť, a nie? Takto. Tak jedno som zaparkoval. Teraz asi nič nebudete vidieť, no, prepáčte. Musím mať vypnutý motor pritom. Budem robiť videa aj v HD. No, musím povedať, že som ticho. No. Asi si poviem nákladný napadom sa počuť, tu zamestnávateľ. OK, zamestnávateľi, mám ťa rád. Very, very good. Bachavo. Ja som odkopčil, nevadí, ticho. Tak, ak chcete niečo o mne vedieť, tak s radosťou vám to tak poviem. Nejak tak pred koncom vám to všetko poviem o mne, čo vlastne, ako sa volám, koľko mám rokov, kde chodím. Pardon. Dávam Facebook, v pohode. No napíšem to všetko do popisu. Žiadne komentáre, prosím vás, o takomto veci. O takýchto veciach, že ako sa volám. Ja to tu krásne poviem na konci, ak ma to napadne. No aj rozmýšľam, že budem survival na Minecraft, budem točiť jumping, ako sa vlastne robí, čo sa vlastne robí, ako sa vyrába, čo sa vyrába. A tak podľa mňa, ak chcete takéto videá na ten Minecraft, ako sa vlastne začína hra Minecraft, tak napíšte koment, či chcete alebo nie. Je to úplne fuk. Ja mám času. Potom poviem, aké mám hobby, také veci. Natáčal by som aj videa let's play na hru League of Legends, len tam proste neutiahne pri Frapsi ako video. Potom by som musel znižiť grafiku, ale to by to bolo úplne zbytočné potom natáčať bez takej grafiky, ako mám. Takže Dotu a také Counter Strike to s radosťou natočím. Ak mi to pôjde ďalej, tak už budem chodiť na nejaké tie festivaly alebo také okolo takýchto vecí, League of Legends.
Potom prejdeme, potom to skončím, teda vám to poviem vlastne informáciou, nie? Potom sa ma ešte teda s radosťou dačo pýtajte, prosím vás, nie žiadne debiliny. Prosím vás. Že kde si to stiahol a také vecičky. Thank you. Wow, nevadí. Kokos, vidíte to, ako sa to jazdí? Ježiš Kriste. Neviem, kade mám ísť teraz, aha, veľmi dobre. Počkaj, som to sfailol, to nevadí. Neviem, idem stiahovať tú hru Far Cry 3, som zdravý, ako to bude. Čo to bude? Ja som to ešte nikdy nehral. Dobre, možno to je smiešné, ale fakt som to ja ešte nikdy nehral. Ježiš Kriste, prepáčte, vypol som z televízoru. Možno vás to bude rušiť. Brzdi Foreste. No dobre, zase ideme na červenú. Ježiš, my sme takí neporiadni. A tak mám aj dosť veľa kamarátov, ktorí majú tieto volanty. Aj s prevodovkou, s brzdami, so spojkou. Tak ja sa s radosťou požičam od nich, ja si myslím, že mám žiadny problém. Toto ma tak nebaví táto hra. Fakt. To je také zdĺhavé pre Boha. Neviem, ja som si tam dával ten kód na to, ale ono mi to v kuse vypisuje. V pivnici. Nebudem nadávať, som sa rozhodol, že nebudem nadávať, keď som taký typ, ktorý nadáva. Ale pre vás to urobím. Že nebudem vlastne nadávať. Pre takých malých, ktorí to budú kúkať, nebudem nadávať. Bože, ale toto ma tak štve, že tu sama tma. No aj musím mať zapnuté diaľko, aby som vlastne dačo videl. Ja viem, že by som to nemal, keď ide auto. Ja veľmi dobré pravidlá, veľmi, very good, very good. Vypol som zvuky, aby vás to náhodou nerušilo. Chcete, tak vám to zapnem, nie. Aha, vidíte to? Aha, doverzia, hra tu končí. Ak chceš pokračovať? Potom. Tak dáme aktivovať hru. Pustiť. No dobre. Nevadí nás pustiť demo mod. Ježiš Kriste. Tak dobre, tak. No, tak toto vyzerá, že som to teraz skončil, ja to nejak ešte vykúmem, lebo ja som tam dával ten kód, ono to šlo. No takže dačo o mne. Volám sa Rado Adamec, som z Dolnej Ždáni pri Žiari nad Hronom, Banskobystrický kraj. Mám 15 rokov, chodím do 9. triedy, teraz idem na strednú, na technickú. Dobre, no, komenty si nahajte. No, čo som vám to chcel povedať? No, neviem. Neviem, takže ak sa ma spýtajte ešte na čo chcete teraz. Ja vám dám ešte do popisu to Facebook, chcete, mne je úplne jedno. Prepáč, že za ktorých skončilo, len vidíte, čo sa stalo. Vidíte, debilina. Pardon, som. Ja to nejak vykúmam tak, aby to šlo. To dorobím a spravím ďalší let's play, OK? Tak čaute. Čo uvaká.